Dôchodkový systém je zložitý komplex opatrení, regulácií a pilierov. Minister práce Milan Krajniak sa pustil do jeho rozsiahlej reformy a proces naberá na obrátkach. My sa dnes s analytikom Radovanom Duranom pozrieme na to, ako návrh ústavného zákona, ktorý má tento systém upraviť, vyzerá a najmä, čo je v ňom ešte potrebné upraviť. Počúvate podcast? Počúvate podcast Ines na dnes. Na ministerstve práce je teraz témou číslo 1 reforma dôchodkového systému. No a zaujímavá je hneď prvá informácia, že ide o návrh ústavného zákona a proces jeho schváľovania možno bude dokonca kratší. A totiž minister Milan Krajniak chce využiť to, že ústava sa má upravovať pre reformu súdnictva, do ktorej sa púšťa ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. K návrhu zákona si spolu s kolegami z viacerých organizácií pripravil hromadnú pripomienku a práve tá bude jadrom dnešného rozhovoru. No ale kým sa začnem pýtať na detaily, zhrnieme si, čo teda ministerstvo práce navrhuje. Minister práce hovorí o desiatich zásadách a medzi nimi je, že ľudia po 40 odpracovaných rokoch môžu ísť do dôchodku, zvyšovanie štandardného veku do dôchodku podľa rastu strednej dĺžky života. Takisto automatický vstup do druhého piliera pre mladých, pričom dva roky budú mať na prípadný výstup z tohto systému a tiež, že najmenej jedna štvrtina odvodov pôjde do druhého piliera. A takisto má tento ústavný zákon vynúcovať doživotné vyplácanie dôchodkov z druhého piliera, valorizáciu dôchodkov o dôchodcovskú infláciu a povinnosť prijať kompenzačné opatrenia, ak sú verejné financie vo vysokom riziku neudržateľnosti. Novinkou by zároveň bolo aj zavedenie Rodičovského bonusu a to je teda zvýšenie dôchodkov rodičom pracujúcich detí. No máme tu množstvo nových informácií, najmä tá záverečná je celkom nový koncept. Poďme teda priamo k tej vašej hromadnej pripomienke. No a hoci to nie je jednoduché, ako sme už aj počuli, obsah toho návrhu. Ide tam o množstvo detailov. Skúsil by si na úvod ale zhrnúť, čo všetko namietate alebo navrhujete upraviť a prečo je to dôležité. Ústavný zákon je veľmi silný zákon, pretože nie vždy je možné ho zmeniť a upraviť. Preto čokoľvek, čo sa príjma ústavným zákonom, by malo prejsť poriadnou diskusiou, odbornou aj na verejnosti. A tento zákon bol pripravený v útrobách ministerstva bez toho, že by sa verejne o tom diskutovalo. medziresortné pripomienkové konanie má štandardnú dobu a parlament bude môcť o tom diskutovať pár týždňov v predvianočnom strese, keď treba schvaľovať zákon o štátnom rozpočte a podobne. Takže zásadný problém je, že tak zásadný zákon, ktorý má predurčiť dôchodkový systém na nasledujúce 10 ročia, sa prijal v podstate bez verejnej diskusie. Inými slovami, nevidíš žiadny dôvod na to, aby ten proces bol takto, nazvime to, umelo skrátený. Myslím si, že ak by sa o tomto zákone diskutovalo aj nasledujúci rok a prijal by sa neskôr, tak by sme tým určite získali, pretože by sme mohli mať zákon, ktorý by viac zodpovedal očakávaniam verejnosti. Áno, pustíme sa do detajlov. Začnem otázkou, ako sa teda zmení spôsob vyplácania dôchodkov. Ten ústavný zákon obsahuje veľa takých nenapadných noviniek, ktoré si človek na prvý pohľad nevšimne, ale napríklad tam pripudla možnosť výplaty nefinančného dôchodku. Nie je tam špecifikované, čo to vlastne bude a neviem, že či si máme pod tým predstaviť, že dôchodcovia dostanú napríklad stravné listky alebo že či na miesto dôchodku dostanú pobyt v zariadení sociálnych služieb. A toto je komplikácia, pretože keď človek nevie, v akej forme dostane dôchodok, tak si ťažko môže plánovať svoju finančnú budúcnosť, ktorá sa pochopiteľne počíta v peniazoch a nie v nefinančných dávkach. Jasné. Hneď ďalšia. Aká je udržateľnosť financovania súčasného dôchodkového systému a ako ju plánuje tento návrh zákona meniť, upraviť? Ako si spomenula v tom úvode, ústavný zákon zavádza rodičovský bonus. A to nie je zadarmo. Žiadna dávka nie je zadarmo a rodičovský bonus by mal presunúť petinu s odvodov priamo rodičom pracujúcich detí. A táto petina bude niekde chýbať. To znamená, že sa týmto opatrením zhorší udržateľnosť dôchodkového systému a ďalším takýmto opatrením, ktoré zvyšuje výdavky v štátu, je zvýšenie poistného plateného za rodičov, ktorí sú na materskej alebo na rodičovskej čiže má to byť zákon, ktorý má prispieť k udržateľnosti dôchodkového systému, zákon, ktorý by mal platiť desiatky rokov, ale zároveň obsahuje opatrenia, ktoré zvyšuje výdavky bez adekvátneho krytia. To si ale alebo by si mal uvedomovať aj ten návrh zákona, kto má teda tieto výdavky navyše zaplatiť? Treba povedať, že už dnes je ten dôchodkový systém na Slovensku veľmi drahý, pretože človek platí zo svojej polohrubej mzdy 25% každomesačne na to, aby mohol dôchodkový systém fungovať. A to je veľká suma, viac ako v mnohých iných krajinách, ale ak zavedieme rodičovský bonus, tak táto suma bude musieť zrásť a buď sa bude zvyšovať vymeriavací základ, bude sa rozširovať nejaká báza, z ktorej sa platia odvody, alebo sa zvýšia sadzby. A to je presne v rozpore s tým, čo my na Slovensku potrebujeme. My potrebujeme znižiť odvodové zaťaženie práce. Návrh zákona zároveň hovorí celkovo o zmene dôchodkového systému. Čo sa pod tým myslí? Ako to má vyzerať? Opäť sa dostávame k tomu, že ústavný zákon obsahuje zásadné zmeny bez verejnej diskusie. A ústavný zákon by mal zmeniť ten princíp, že dnes sa dôchodky vyplácajú na základe vymeriavacieho základu, z ktorého človek platí odvody, na systém, kde sa skutočne na účte virtuálne počíta suma zaplatených odvodov. Dnes žiadny taký účet neexistuje. Štát v podstate nezaujíma, koľko človek skutočne zaplatí, ale z akej sumy zaplatí odvody. Táto zmena môže byť pozitívna, ale myslím si, že ten ústavný zákon by ju mal obsahovať až vtedy, keď máme na stole nejaký konkrétny návrh a vieme domyslieť dôsledky tejto zásadnej reformy. Takže si vyžaduje ešte dlhšiu prípravu, ale v princípe takúto zmenu hodnotíš pozitívne? Diabol je v detailoch. Takúto zmenu budem hodnotiť pozitívne až tedy, keď budem vidieť, že to smeruje k nejakému použiteľnému systému dôchodkového zabezpečenia. Jasné. Zostaneme pri tom obsahu, ako sa teda vyplácajú dôchodky a aké zmeny sa týkajú druhého piliera to je ďalšia oblasť, kvôli ktorej podávame hromadnú pripomienku a zásadne nesúhlasíme s niektorými ustanoveniami. A v princípe aj tento ústavný zákon sa opäť snaží obmedziť slobodu sporiteľov. V texte sa viac menej uvádza, že z druhého piliera môže človek poberať dôchodok len vo forme doživotného dôchodku, to zjednodušene povedané, ak chce človek sa dostať k svojim úsporám, musí ísť do poisťovne, musí si kúpiť doživotnú anuitu. Doživotné anuity sú dnes extrémne neatraktívne, pretože centrálne banky zruinovali alebo znížili úrokové sadzby na nulu a pre sporiteľa je to častokrát nevýhodný produkt. Preto žiadame, aby sa zákon vrátil k tomu súčasnému nastaveniu, ktoré hovorí, a bolo schválené ústavnou väčšinou, že každý dôchodca musí mať nejakú minimálnu doživotne garantovanú sumu vo výške priemerného dôchodku a so svojimi úsporami sa potom môže rozhodnúť, ako ich využije. Môže si z nich priebežne vyberať nejakú dávku podľa jeho potrieb, môže ju použiť na nákup anuity, alebo ju môže držať a zachovávať tú výhodu dedičnosti týchto úspor pre svojich príbuzných alebo blízkych. A v takomto prípade, ktorý navrhuješ, navrhujete a ak sa nemýlim, teda platí aj dnes, znamená to, že túto časť peňazí si takisto môže sporiteľ aj vybrať? Áno, pokiaľ má zabezpečený dostatočne doživotný dôchodok, tak môže sa rozhodnúť aj pre jednorázový výber. Ak je to pre neho dôležité a také situácie nastávajú, môže to byť predčasné splatenie hypotéky alebo priplatenie si kvalitnejšej operácie a podobne. Ďalšia časť tohto návrhu hovorí o trhu s úsporami sporiteľov. Čo sa má zmeniť v tejto oblasti? Ďalším prekvapením uh, návrhu tohto ústavného zákona je, že by mal umožňovať vzniku štátnej DSSK, ktorý by sa riadil podľa pravidiel verejnej správy, bol by subjektom verejnej správy. To si myslím, že je veľmi riskantné, pretože už dnes máme napríklad štátnu zdravotnú poisťovňu ktorá ako náhle generuje straty alebo nevie hospodáriť, tak prichádza štát a snaží sa ju dotovať a tým pochopiteľne kazí trhové prostredie a zvýhodňuje jednu poisťovňu na úkor druhých. Koniec koncov dnes zákon umožňuje štátu podľa tých istých pravidel, aké platia pre DSSK, mohol by založiť štátnu DSSK, ale nemyslím si, že je to potrebné. Pretože my naopak potrebujeme predovšetkým stabilitu v podmienkach podnikania správcovských spoločností a nie novú štátnu správcovskú spoločnosť. Uh -huh. Ešte na záver, je niečo, čo by si chcel ešte zdôrazniť alebo doplniť ako dôležitú pripomienku? Myslím si, že celý ten koncept ústavného zákona trošku ignoruje to, že udržateľnosť štátnych dôchodkov je na veľmi zlej ceste kvôli demografickej kríze, kvôli starnutiu obyvateľstva a je aj pre spoločnosť prospešnejšie, ak väčšia váha v dôchodkovom zabezpečení leží priamo na pleciach samotných ľudí. To znamená, že ústavný zákon by podľa mňa mal znižovať váhu toho prvého piliera a zvyšovať váhu tých ostatných pilierov, podporovať ostatné formy poistenia, kde si môže kumulovať úspory a zhodnocovať ich rôznym spôsobom a takto sa efektívnejšie zabezpečiť na starobu. Celkom na záver ide teda o hromadnú pripomienku. To znamená, že ju môže podporiť prakticky ktokoľvek. Ak niekto pocíti chuť a že má záujem podporiť túto vami navrhovanú hromadnú pripomienku, môže tak urobiť a kde? Určite áno. Hromadnú pripomienku sme zavesili na server changenet.sk, kde ju nájdete v záložke kampane a myslím, že bude aj v linku pod týmto podcastom a je možné ju podporiť do 5. 4. decembra. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.